družstvo, čo je ovčím, tak tam bolo jadne vymurované a tam sa chodilo kúpať, aj ovce sa tam chodili kúpavať. Tam bolo zmurované, ale tak krásne z kameňa vykresaného hore a len taký úzky priestor bol, čo stade voda tiekla, a keď sa chcelo ovce kúpať, tak neboli šúbre, to sa pustilo a potom sa to aj ovce kúpali, alebo keď sa tam veľa vody tieklo, tak keď sa to vyumývalo všetko, tak sa tam chodili aj mladí kúpavať, aj tak to bolo tak. No. A to bolo veľmi krásne, tam to mal tak mrzli, že to porúcali.